Samurai Jack alebo Futurama. Futurama je viac, kámo. 8.5. Počkaj, tak to je same, kámo. Lucifer alebo Futurama? Futurama. Lucifer. Ne. Futurama. Malcolm in the Middle. Malcolm in the Middle, chat. Ja dám Malcolm, kámo. Ja dám Malcolm. To bude mať isto... No jasné. Vidíš, to stačí, že to je nad 8. House of Cards. House of Cards, tomu určite. ver. 8-6 versus Peep Show. House of Cards. Ty skurvená hra vyjebaná, nenávidím ju. Čauko, keď ti chutí, daj odber, uvaríme viac. Ahoj. Znova. Peep Show, proste, čo som v živote nepočul. Áno, ale tak to je proste... To je tým, že je to staré, vieš. No, OK. Ideme znova. Dr. House alebo One Tree Hill. OK, Dr. House, kámo, to je proste goated seriál. OK, next. Dr. Who alebo Dr. House. Dr. House. Yes. Teraz už neprehrám, kámo. Ne, Dr. House zmizol. Počkej, Futurama bola jak? Futurama bola jak? To 8.5 bola Futurama, 8.5, že? Mne sa zdá, že 8.5. No. No jasné, dobre si hovoril. Deadwood? Kámo, Deadwood bude mať dosť vysoko, podľa mňa. To si videl niekedy? Tak vraví mi to dačo, ale... Čo neradi? On neradí, však on hrá so mnou, kurva. Ja dám Futuramu. Ty piče, ja to jebem, kamo, to je normálne, to je tragédia. Znova, kamo, znova. No, dobre, toto viem, to je ľahké. The Wire je jedno z najlepších hodnotených seriálov. Čiže tu na dokým tu bude Wire, tak môžem rovno klikať. Ozark alebo WandaVision. Ozark myslím, že môže mať viac jak 8. No jasné, Ozark 8.5. Daredevil, ale ktorý teraz? Neviem, či Daredevil bol dobrý, no. No, ale počkaj, to je ten 2015-2018, ten bol dobrý ako kokot, kámo. To bol, no. Podľa ma Daredevil má viac. No má, no. Ale tesne. To ja neviem, čo to je, Daredevil. OK, to je same shit. Dark, no piči, Dark má veľa, kámo, Dark má veľa. 8.7, let's go. Čo to je? 1883, to nepoznám. Počkať, tak to neviem, no. To netuším. To poznáte niekto? Tento seriál? Dark je dobré, ale to akože... Ja dám Dark, kámo. OK, same. Pozor, ale X-Files má veľmi dobré hodnotenie, kámo. X-Files. To by mohli byť, no. X-Files bude mať akože extrémne bomby. Nie, ale má menej, kámo. Vy ste jebli chat. To ste pojebali. Vy ste ma normálne predali ako kokot. OK. Gilmorové dievčatá to proste vyhrajú. OK, nice. To len poznám podľa názvu, inak vôbec netuším, nikdy som to nevidel. Samurai Jack, to neviem čo je, ale dajme tomu. No jasné. Samurai Jack a Mr. Robot bol... Mr. Robot musí byť vysoký. No, 8.5, OK. But... To neviem čo je, Mr. Robot. Kamo, choďte do piče s týmto. No name seriály! Most Googled Movies. Poďme Most Googled Movies. Good Will Hunting, isto. 1.200. Nice, OK. Let's go. To budeme vedieť. Six Sense. To je 6. zmysel, nie? No, 6. zmysel bol dobrý, jak blázen. No ne, kámo. Prehral som. To je jasné, Blair Witch. Ne. Blair Witch bol slabý film. Kámo, ale tak ja som myslel, že to googlili, či to je pravda, nie, ty kokot. OK, What? Susan? Sado? Sun? Hotel Rwanda daj. Dobre, ja jebem ju. Nejakú... Bad News niečo poslal. Guess the which... OK, about gaming. Čo bolo viac googlené? Hades alebo Prince of Persia? Prince of Persia jednoznačne. Jebem na to.
znova. Hollow Knight alebo Metal Gear Solid 4 Guns of... Hollow Knight, kámo. Hollow Knight. 1 000 000 versus 60 000. Let's go, let's go. Máme dobrú vlnu, máme dobrú vlnu. Hollow Knight alebo Obed Odyssey. Hollow Knight. The Room alebo... Tak toto je málo, kámo. Ale zase The Room, kto si googli The Room? The Room. No okej. OK, The Room. Tekken 6. Piče, ale Tekken... Počkej. Tekken musí byť. Musí byť viac jak The Room, kámo. Znova. Čo? Menej, no. Či jebe. Počkaj, to čo je? 3DO? Luminis? To si nechám poradiť, čo je tu. Ja by som dal Luminis. Poradte mi, rýchlo. Luminis? Ja by som dal Luminis. OK. Ty si kokot, Scrollo, fakt. Proste... Ale kto do piči dá aké 3DO, ty kokot? Jo, počkaj, tak to je v piči, kámo. Lebo Tamagotchi versus PlayStation je insane. Tamagotchi je fakt... No, kámo, PlayStation 1... A no ja by som dal, že Tamagotchi. Ja hovorím PlayStation. Ja by som dal... Ne. Tamagotchi. Ako Tamagotchi je 1 000 000 versus... Chod do piči. Ty kokot. Kamo, dobre, OK. Ja som myslel, že až PlayStation 2, lebo PlayStation 2 až proste bol výbuch, vieš? Tak som myslel, že Tamagotchi proste že to bude chyták. Ghost Riley, Genesis? Ne. Ja dal by som Genesis. Dobre, idem reverznou psychológiou, idem opačne dávať. GTA 4. Ty si taký kokot. Jak môže GTA 4 prehrať na DMC, kámo? Minecraft, kámo. Minecraft je goated vyhľadávanie, dívaj sa, to zmrdí. Let's go. Minecraft. 100%. Pokiaľ budeš mať Minecraft, to máš easy. Áno. To už mizne. The Longest Journey. Prehrali sme. Ja neviem, čo to je. Čo je Atari? Longest Journey... Atari je konzola, ne? Stará, úplná. Dávam Atari. Ja by som dal Longest. Ne, dobre som dal. Duke Nukem, kámo. Bimbas. 110 000. Hotovo. Duke Nukem. Ježiši Kriste, poďme. Kamaráde, bum. Musíme rátať v tom, že Tiger Woods... Kámo, Tiger Woods proste nevyhrá. Že 880 to. Mňa si viac googlia ľudia, ty debil. Desert Golfing, 100%. Čo ti jebe? Tale of... No toto 100%, to 1000 je malo. Zatiaľ máme... No ty pičo, čo to je? Kurva, čo je GameCube? Počkaj, GameCube, no... Asi by som skôr dal to Tales. Ale GameCube bolo akože, ja neviem... 2000? Prelom nejaké také, to bolo. No ale, a Tales of Rise je aký rok? Čo ja viem, ty kokot? To bola prvá konzola na CD. Ale vtedy, kamo, ľudia nevedeli, či Google, ty kokot. To si pamätal, ľudia negooglili. Ja si myslím, že Tales asi by to mohlo byť. Ja si tiež myslím, že toto. Dívaj sa. I do piči, Scrollo, ty kokot ovplyvňovačný. Však by si to v živote nedal, nejaký no, GameCube. Musíme dať level 10, Ghost of Tsushima, jednoznačne. A OK, Ghost of Tsushima, to je jasné, ty neviem kto si, Satoshi Tajiri. Prince of Persia 100%, to je veľký titul. Let's go. The Division, OK, toto je silné, kámo. A ja si myslím, že The Division... Next. Super Mario. Musíme dať 10, level 10. Level 10 musíme pokoriť. GTA Vice City. OK. Jak môže GTA Vice City... Počkaj. Verím GTAčku, yes. OK. Tak toto je dobrý ojeb, Scrollo. Draw something proste. To je chyták jak piča, podľa mňa. Podľa mňa Draw Something bude vysoké mať. Ja si tiež myslím. Vy ste jebli, chat, vy ste jebli úplne. Resident Evil, Donkey Kong, Resident Evil. Nice. Ideme ďalej. N4G. To ja neviem čo je. To je nejaká sračka.
Halo, Combat Evolve, halo. Redko. Ne, zabudni! Ja som nevidel, že tam je Fortnite, kámo! Tam boli nejaké ženské. Počkej, Clash of Clans, kámo. Dívaj sa, BIM. No jasné. Clash of Clans je topka, kámo. Legends of Zelda. Clash of Clans. Ha! Jasné, Mobile Games, kamaráde. Samsung Aran. Legend of Zelda. Toka 2 Touring Cars versus Samsung Aran. Kamo, čo ja viem, do piče, však to som v živote nehral, kamo, to som starý jak svet. Tak daj Samus Aran, ne? Dám Samus Aran, no. OK. Mass Effect, určite. Kamo, Mass Effect Goated. Počkaj, Atari, však to je firma, nie? Nejaká dobrá. To oni nerobili niečo jak Undergroundy, alebo tak? Atari? Ty kokot, Atari neviem, že či není japonská firma, čo robí japonské nejaké tituly. Atari sú konzoly, hry a kozole. Chod do piči, nerozprávaj na mňa vôbec. Oculus Rift alebo Atari. Podľa mňa Oculus... Neviem, Oculus je 0, Atari podľa mňa. Kamo, ale Oculus Rift je... Podľa mňa si to ľudia googlili, že čo to znamená, kamo. Však práve. Ja by som dal, že Oculus, kamo, lebo to je... Ja vravím Atari, ty si daj Oculus. 300 000 je málo, kamo. Oculus. Vy ste jebli. Tak znova. Nintendo 100%, to neviem čo je. OK. Legend of Zelda o Nintendo. OK, level 2. Brutal's Legend. Nice. Let's go, man, let's go! Golden Sun. To sa ako ideme prepadnúť do zeme. Nice. Niečo dobré mi tu daj doprava. Donkey Kong, yes. 5, OK. To je 1000, to je Donkey Kong, let's go. To poje nižšie, automaticky vyhráš Rocket League, yes. Rocket League, Golf preč, Rocket League 600 000 versus Silent Hill 2. Rocket League. Jak Silent Hill mohlo proste rozjebať Rocket League, ale... Last of Us Part 2. Počkaj, čo? To malo tak málo? Last of Us. What? To je taký rozdiel? Ty píčo. Kamo, Last of Us 1 je 2 700 000 a Part 2 je ako 9... Kamo, to nie je šanca. Aj, tak počkať, bere to googlovanie z 24. ne? Nevyšla vtedy náhodou prvá časť seriálu? Tak to bere aké by možno aj hru, ale... No možno to bere aj všetko, no neviem. Môže byť, no. Môže byť, že kvôli seriálu, no to je true. Že nikto nepíše Part 2, vieš, alebo také niečo. Lego Star Wars, kámo, tak všetkých zaujíma Lego, pozri sa. Tamagotchi 100%, milión, bim, hotovo. 3. Hitman, kámo, nemáš milión, kámo, Hitmanko, nemáš. Left 4 Dead 100% viac, pozri sa, bim, bomboklad. Ideme. Lollipop Chainsaw, kámo, to som niekde počul o tom. Ale... No to bola hra minulý rok. Hej, ale ja sa bojím, že tu mužské gule zvíťazia, vieš, v tomto. Ale to bolo práve, že taká hra, no. Bolo, ja som to videl, kámo. No. Ale ja si myslím, že Left 4 Dead, ty pičo, tesné, yes. OK. No on bude mať... Není šanca, že bude mať viac ako 100 000. Ja neviem, kto to je hlavne. To je jedno, proste to je týpek. Chrono nejaký, kámo. Čo je Chrono? Teraz sme Personal Best. Personal Best, kámo. Chrono Trigger. Chrono. Poďme, yes! Skore 9. Piš. Počkaj, len klidek teraz.
Advance Wars? To neviem, čo je, kámo. Ty píč. Podľa mňa to nebude mať viac ako 100 000, dívaj sa, bif. No hovorím ti. 10, level 10, let's go, sme tam. Metafor, Rifantazio. Toto musí mať viac ako 20 000, no jasné. 11. Legend of the... Toto. 12. Skate 2. To čo je za názov hry? Kurva. Skate 2. Hral niekto za Skate 2? Ja dám, vy ste jebli, prehrali sme. Kto by si kurva kúpil Skate 2? To je keby som zrobil hru, ja neviem, Bicycle 1. OK, to bude easy. Kamo, dobro som ti poslal stránku. Tam máš normálne aj filmy, všetko. Počkaj, toto je dobré, kámo. To je dobré. Cars 2. To je easy. What? Easy. OK, tak znova. Leon the Professional, Aladdin. Aladdin je proste famous. OK, Aladinová lampa, pošúchaj mi plešinu. Fast and Furious. What? Počkaj, ale to je zase 24, kurva, ja som kokot. Ja furt to rátam, že proste keď to vyšlo, vieš, za all time. Brad Pitt, Edward Norton, Fight Club? No jasné, že Fight Club, kámo, to je huge. To bude viac, no. Fight Club. Nice. Taký starý film a stále to má úspech ešte. No je to masaker, kámo. Cameron Diaz versus... ja neviem, čo to je. Princezna. Cameron Diaz vydala nejaký nový film, ne? By sa mohla googliť. Častejšie, ak nejaká tá Maleficent. Ale to je film Maleficent, to není žena. To je jedno, proste Cameron Diaz podľa mňa sa bude viac googliť. No dobre. To je kokot. Dobre si povedal. Braveheart, kamo. Počkaj. Fety, Braveheart alebo Cameron Diaz ľudia viac vyhľadávajú? Jakoby jako Statečný srdce nebo Cameron Diaz. Áno, že čo ľudia viac vyhľadávajú? Cameron. Áno? Cameron, ne? Tomu ver, kamo. Gule ukázali pravdu. No ale Morgan Freeman versus Braveheart je už halus. To už neviem, že či... Stále by som išiel Morgan. Braveheart, Morgan. Morgan, OK. Yes, Morgan. Každý hledá postavy než jako film. Morgan má ešte viac... No. Morgan má ešte viac... Cameron Diaz. A Morgan versus Star Wars? Star Wars. Morgan. Ale to je Star Wars epizóda 7 Force Awakens. Aha, to není jako celá, jako... No áno, to je špecifický názov, vieš? Star Wars. Morgan. Ja dám počkej, ale neviem, jak to... Bol to akože hype na tento Star Wars, chat? Nebol. Jedno, je to Star Wars, kámo. Je to Star Wars. Star Wars nemá hype. Seš dement. Ja som vedel. Ja som vedel, že zapálim. Okay. Mal som pravdu, lebo Star Wars, keby to bol len názov Star Wars, tak je to isto veľa vyhľadávané, no, ale tým pádom, že to je dlhý názov, tak nikto nepíše ten dlhý názov do Google, vieš, takýto. Áno, Hunger Games. Hunger Games, 100%, jasné. Fúha. Proč LCSH my nereagujeme na politiku? Hunger Games alebo Too Fast to Furious, Fantasy Furious 2, kámo. OK, tak Too Fast to Furious. OK, bim. Prehral si. Myslím, že Hunger. Kurva! Tak znova ideme. Karibik, Piráti z Karibiku, alebo Shrek. Podľa ma Shrek, lebo je to krátke. Shrek, no. Protože hledají, že chcou koupit si něco jako triko a tak. To Shrek, to je 100% Shrek. Shrek je masaker značka, kam už jak dlho. To je... No. Asi by... Neviem, kamo. Dám Borna, ale Bornov mýtus akože... Je pičovina, kurva, prehral som, ticho. Tak... Life of Pi. Vidíš to, dlhé názvy nikto nepíše do Google. O to ide. Mission Impossible Ghost Protocol alebo Life of Pi. OK, dám teraz na moju taktiku, je to ľahšie napísať. Hovorím. Exorcist. Bum. Satan. No, a tak toto je ťažké, kámo. Piatok 13. alebo Exorcista. Ale podľa ma Exorcista. Piatok 13.
Podľa mňa ti to vyhľada Piatok 13. nielen ako film, ale ako všeobecne Piatok 13. sekundu. Jo. Ty si kokot, ojebáčný si strašne. Ale tak aj ja by som to zvolil. OK, Schindlerov zoznam. To je určite. Hej, ty kokot, to kto je? Schindlerov zoznam. Nebudu. Hele, už jdem už tam jdem, nebo ještě tam nejdem? No ja neviem, už sú tam všetci? Ne, 3 jsou tam. No, tak čakáme. Čo to je Burt Lancaster? Co? Neviem, ale dal by som ho. Akože... Že kurva. Koho bys dal? Kamo, jak sa expouzol ten kokot. Ja to jebem. Ty pičo, já si říkám, že Nesta se tady jako to, ne? Jak se to řekne, jakože revealnul, nebo jak to říct? Ale chápem skoro, ako pekný je typek. Nevím, ale dal by som ho. Neviem, ja podľa mňa on není často vyhľadávaný, prehral som. Očividne aj niekto iný by ho dal, jak ty. Danny Moore, kámo, tak ona má 2 700 000, kámo. To by Danny Moore vyhrá nad hocičím, čo bude tu, tomu ver. Free Guy. Bum. Aj. Jasné, lebo to je ľahké napísať, kámo. Divaj, znova aj toto vyhrá. The Power of the Dog. Tak toto nikto si nevyhľadá, kámo. No, ale 135 000 ľudí, hej. Catherine Zeta-Jones, tomu ver, kámo. Je to proste herečka pekná, kámo. To už len preto... Kámo, pekná herečka tu nemala nikdy pod 1 000 000. Kámo, může soudit? Kámo, Terminator 2 Judgment Day, alebo Catherine Zeta-Jones. Kámo, ženy. Ja si tiež myslím, Jdeme se soudit? Ty kule, jaký rozdiel. Áno, ale ešte tam nie sú všetci, kámo. Aha. Mně se tam nechce socializovat ještě. Tak jo, tak počkám, až tam bude vlastně Vojta, kam přijde za hodinu. No, Vojta ještě vydělá 17 000, vole. Jo. Mrv. To je jasný, no. Ale však tam všetci majú normálne cosplay. Kevin Bacon versus Star Wars The Rise of the Skywalker. Kevin Bacon. Dívaj, jak to rozbije ten Star Wars. Step Brothers. Kamo, ale to ľudia Počkaj, to môžu ľudia aj inak vyhľadávať, ale cez inkognito väčšinou. Kamo, nevyhrajú Step Brothers, kamo. To je... No, Amazing Spider-Man 2, 100%. A je to same shit. Men in Black alebo Amazing Spider-Man. Men in Black, kamo. Díkeby. Edward Norton tu. Ty pičo, ale čestné, kamo. Kámo, to história asi. Určite. To bude nad 1 000 000, to pre deti, vieš. Pre deti chcú ľudia. Fú, ale to je haluzina. Kung Fu Panda a Toy Story, to je akože... Dobre, rýchlo to budeme prehrať. Nie, ja dám Toy Story. Dobre, jdeme tam. To som chcel prehrať na schvál. Mně se tam nějak nechce, hoši.